Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Mám tu pre vás nový diel. Dnes sa budeme rozprávať o spôsoboch štrikovania do kruhu. Chcela by som vám ukázať rôzne možnosti, metódy, ktoré máme, ak chceme štrikovať rôzne produkty, ktoré sú teda kruhového tvaru. Mám tu ponožkové ihlice, mám tu kruhové ihlice s lankom. Samozrejme, každé preferujeme v inej situácii a majú aj rôzne dĺžky, výhody, nevýhody. O tom všetkom by sme sa dnes mohli porozprávať. Tieto otázky si samozrejme v priebehu tohto videa, verím, spolu zodpovedáme. V tomto videu nepôjdem úplne do hĺbky každého spôsobu štrikovania. Ak bude záujem, samozrejme také video môže nasledovať. Povieme si hlavne výhody a nevýhody týchto rôznych metód. Moja odpoveď na to, či použiť ponožkové ihlice alebo okrúhle, je vždy ihlice do kruhu. Vysvetlíme si prečo. Ponožkové ihlice sú asi najtradičnejšia metóda, pomocou ktorej sa štrikuje do kruhu. Je to teda veľmi vhodné na všetko, čo má malý priemer. Napríklad takéto ponožky. V tejto veľkosti je veľmi vhodné použiť ponožkové ihlice. Dá sa to samozrejme prispôsobiť a vybrať vhodná dĺžka týchto ihlíc. Tie očká sú, ako vidíte, rozdelené na 4 ihliciach a pomocou toho teda pracujeme a štrikujeme. To je v podstate základ. Pracujeme tak, že máme jednu ihlicu, ktorá je voľná. Tu štrikujeme, vezmeme si ju do pravej ruky, v ľavej máme to, s čím pracujeme a nakoniec nám ostane voľná tá, ktorá je v ľavej ruke. Tak toto ide dookola. Princíp je veľmi jednoduchý. Na internete je na to veľa návodov, vysvetlení. Je to skvelé. Čo mi však na tom úplne nevyhovuje, je to, že tu mám naozaj strašne veľa ihlíc. Celé mi to klepká, búcha, keď pracujem. V podstate mám 2 ihlice a ďalšie 3 mi tu visia, keď pracujem. Takže naozaj robí to celkom dosť hluku. No a v podstate sa musíme stále prechádzať z jednej na druhej, prekladať si to. A ako ďalšia nevýhoda mi príde aj to, že keď to chceme preniesť celé alebo zobrať si so sebou do ruksaku, je to celkom problém. Zo začiatku do konca samozrejme môžeme použiť vždy tieto ihlice, tieto ponožkové, keď máme nejaké dielko vytvorené. A nemusíme používať nič iné, ani keď skladáme očka z tých ihlic, takže to je taká nejaká výhoda, ale ako spomínam, najviac mi prekáže to, že to celé pri práci búcha, klepka a je to teda také ťažké na pracovanie možno pre nikoho. Moje motto je, že si všetko musíme zjednodušiť do takej miery, ako sa len dá, takže hlavne preto uprednostňujem kruhové ihlice na pletenie. Ako prvé sa lepšie prenášajú. To je podľa mňa teda hlavná výhoda kruhových ihlíc. A mám tu aj takúto pomôcku. Viem si ju dať takto na konce ihlíc a budú mi dokonca takto krásne držať pri sebe, keď ich niekam vezmem so sebou. Samozrejme sa mi to ani celé nerozpára, nerozmotá. Je to celkom jednoduchšie.
No a plynule môžeme prejsť aj k ďalšiemu bodu. Tieto okrúhle ihlice, na rozdiel teda od ponožkových, toľko neklepkajú a nebúchajú, keď s nimi pracujeme. Potrebujete mať samozrejme vhodnú dĺžku toho lanka, týchto ihlíc, a záleží od takého, teda od materiálu, za kým pracujeme. Tu mám dlhé lanko a používam teda metódu magického kruhu, keď s ním pracujem. No a keďže tá práca je menšia, tak to lanko tu môže trošku pri práci zavadzať, ak je dlhšie ako potrebujete. Niekomu to môže prekážať pri práci a môže mu to dokonca vadiť viac ako tá práca, ktorá je na ponožkových ihliciach rozložená krásne teda do pravidelného kruhu. Každopádne to nebúcha o seba, o stôl, a je to pre mňa skôr plus v porovnaní s ponožkovými ihlicami. Zároveň je možné teda to, že s týmito kruhovými ihlicami môžeme kruhovať nielen do kruhu, ale aj teda takéto ploché záležitosti. Tu mám takýto kúsok, ktorý som štrikovala na kruhových ihliciach, hoci to teda nie je kruh. Dá sa to takto využiť a je to samozrejme výhoda, pretože nepotrebujete množstvo rôznych ihlíc, rôzne dĺžky, ale môžete využívať takto krásne minimalisticky kruhové ihlice. Čo sa týka teda minimalizmu, ten mám veľmi rada, tak je to malá výhoda teda, keď používate možno tie ponožkové ihlice, pretože tam dosiahnete ľahšie rôzne dĺžky. Týchto kruhových potrebujete mať viac doma, alebo si môžete kúpiť špeciálne, ktoré majú vymeniteľné lanko. Tieto sú veľmi praktické, veľmi rýchlo sa s nimi pracuje a dokážem v podstate od začiatku do konca použiť tieto ihlice, pretože v podstate nemusím robiť žiadnu pauzu, nemusím si to prekladať, ide to veľmi rýchlo. Pri týchto ponožkových ihlicách nie je ten obraz očiek taký krásny ako pri kruhových ihliciach. A keďže je to rozložené na 4 ihlice, vznikajú tam trošku väčšie, menšie očka a môže to byť trošku nerovnomerné. Môj tip je prvé a posledné očko pri štrikovaní robiť trošku tuhšie, pevnejšie, aby to vyzeralo čo najrovnomernejšie. Ja teda práve preto obľubujem tieto kruhové ihlice. Ak je to možné, teda keď štrikujem a viem, že má to priemer napríklad 57 cm a viac, potom teda používam tieto kruhové ihlice, zholím vhodnú dĺžku a môžem pracovať. Priemer si teda môžete vybrať, sú rôzne veľkosti pre rôzne projekty. A toto sú 40 cm ihlice. Treba mať vhodnú dĺžku, pretože potom sa nám tam tie očká príliš tlačia alebo sa moc naťahujú, to nie je vhodné. Ten priemer by mal byť trošku menší, ako je to, čo štrikujete, aby sa vám to dobre pracovalo s tým. Keď je to maličký priemer, to samozrejme nedokážete s týmito kruhovými ihlicami, vtedy je vhodnejšie použiť ponožkové ihlice.
Ak tam bude už príliš málo očiek a bude sa to celé naťahovať, to nie je veľmi potom vhodné. Dá sa používať Magic Loop metóda a vďaka tomu máme v podstate tie očka v takomto kruhu a sú spojené. Rovnako ako pri ponožkových ihliciach si to môžem trošku podeliť, ale napriek tomu to mám teda na kruhových ihliciach, čiže sú tie výhody akoby skombinované. Tu ako môžete vidieť, som robila veľmi malý priemer. Toto by mala byť nejaká scrunchie a je to teda taký dlhý tunel s malým priemerom. No a keď použijem tieto kruhové ihlice, ide to veľmi pekne aj s nimi. Použila som túto metódu, pretože tu mám v podstate to lánko bokom a je veľmi dlhé, inak by sa mi s tým ťažko pracovalo. To znamená, že v podstate táto Magic Loop metóda je v podstate to isté, čo dokážete robiť na ponožkových ihliciach. Je rovnako flexibilná, ale nemáte toľko ihlíc, ako máte pri teda práci s ponožkovými ihlicami. Celé to vieme takto poposúvať, preniesť. Pre mňa je to veľmi praktické. Mám tu jeden veľmi vhodný set na začiatok. S tým som už dokázala uštrikovať mnoho zaujímavých vecí. Sú tu ihlice s hrúbkou 4 až 10 mm. Plus sú tu rôzne lanká. Takéto čierne lanko. A je tam tuším 4 krát od 80 do 120 cm rôzne dĺžky. A tuto je, vlastne neviem, či to vidíte, toto je 100 cm lánko, je to tu uvedené, že je to 100. A nie je to dĺžka toho lánka samotného, ale je to dĺžka celých tých kruhových ihlíc spolu s týmito špičkami, s tými ihlicami. Takže keď si chcete kupovať teda lánka, aby ste dosiahli nejakú dĺžku, ktorú potrebujete a budete hľadať lánko na internete k vašim ihliciam, treba dávať pozor, že to číslo na lánku väčšinou znamená teda dĺžku, ktorú dosiahnete celkovo. Ak chcete 40 cm, tak je to 40 cm celkovo aj s ihlicami, nie len lánko. Ak chcete kratšie lánko, tak v takom prípade zasa potrebujete objednávať zrejme z internetu, je to najlepšie, pretože si viete doplniť vašu sadu rôznymi lánkami. Existujú samozrejme aj kratšie tieto špičky. Toto je začiatočnícka sada a myslím, že sa s ňou dá zvládnuť toho naozaj veľmi veľa uštrikovať. Keď tam niečo chýba, samozrejme, dá sa to dokúpiť. V tom sete je aj takýto malý ihlička, alebo ako by sme to nazvali, slúži na uťahovanie a samozrejme aj doťahovanie ihlíc. Tým, že si ju tam vložíte, ľahšie sa s tým pracuje. Potom je tu aj takýto stoper, alebo teda taká koncovka a môžete si vlastne ukončiť tú prácu, keď chcete pracovať nejaké ploché veci, nie veci, ktoré sú kruhové. Myslím, že sa s týmto veľmi dobre pracuje a dá sa to využiť na úplne všetko. Samozrejme, môžete vyskúšať aj ponožkové ihlice, s tým sa dá toho zvládnuť tiež naozaj veľa. V podstate odporúčam niečo takéto, s tým viete potom zvládnuť úplne všetko, čo potrebujete.
Tak aby sme si to nejako zhrnuli, ponožkové ihlice sa hodia na štrikovanie do kruhu, keď štrikujete veci s menším priemerom. Treba si dávať pozor, vznikajú tam radi také odstupy medzi očkami. Dá sa tomu zabrániť tým, že prvé a posledné očko veľmi dobre utiahnete. Kruhové ihlice sú pre mňa vhodnejšie, pretože majú viac účelov. Veľkou výhodou je, že neklepkajú toľko ako ponožkové ihlice, keď s nimi pracujete. Máme tu krásny obraz očiek, krásne to vyzerá, keď s nimi pracujete a musím povedať za mňa osobne, že sa s nimi pracuje aj podľa mňa rýchlejšie. Existujú rôzne druhy týchto kruhových ihlíc, lanká si môžete vymieňať, aby vám vznikol veľmi krásny produkt. No a máme ešte Magic Loop metódu. Tu viete používať s kruhovými ihlicami, vtedy pracujete s systémom, ktorý je veľmi podobný práci s ponožkovými ihlicami, ale využijeme na to kruhové ihlice. Ostáva nám tu taká slučka na boku, ale dá sa to ľahko posúvať a menšie priemery sa takto spracovávajú oveľa ľahšie. Dúfam veľmi, že vám toto video pomohlo, že ste sa niečo nové dozvedeli a že to bol pre vás teda prínos. Ak máte chuť a chcete vidieť aj ďalšie moje nápady alebo štrikovanú prácu, určite nezabudnite pridať na toto videjko like a prihlásiť sa na odber môjho kanála, pretože potom už nezmeškáte ďalšie moje videá. Uvidíme sa, verím, znovu na budúce. Ahojte.